10 faktov o hrade Branč. Poloha. Hrad Branč sa nachádza na západnom Slovensku, v Malých Karpatoch, nad obcou Podbranč, približne 15 kilometrov od mesta Senica. História. Bol postavený v 13. storočí ako strážny hrad na ochranu obchodných ciest a mal strategický význam pre Uhorsko. Prvá zmienka. Prvá písomná zmienka o hrade pochádza z roku 1317. Majitelia. Hrad mal viacero významných majiteľov, vrátane Matúša Čáka Trenčianskeho a rodiny Ňáriovcov. Architektúra. Hrad bol postavený na skalnom výbežku a mal typickú stredovekú štruktúru s horným a dolným hradom, vrátane obytných priestorov, veží a opevnení. Úpadok. Počas 17. storočia začal hrad upadať a v roku 1683 ho poškodili vojská Imricha Tekeliho. Po tomto útoku už nebol obnovený. Úloha v histórii. V 17. storočí slúžil ako väzenie pre protestantských kňazov počas obdobia náboženských nepokojov. Súčasnosť. Dnes je hrad Branč zrúcaninou, ktorá je prístupná verejnosti a ponúka krásny výhľad na okolitú krajinu. Turistika. Hrad je obľúbenou turistickou destináciou, nachádzajú sa tu informačné tabule s historickými faktami a upravené chodníky. Kultúrne podujatia. Na hrade sa príležitostne konajú kultúrne podujatia, ako sú historické festivaly a divadelné predstavenia.